Poďme si ukázať, ako pridať bankové účty do Everyfin Merchant aplikácie. Nachádzame sa v procese registrácie. V jeho prvom kroku vás aplikácia Everyfin Merchant požiada o pripojenie bankového účtu, na ktorý chcete dostávať platby od vašich zákazníkov. K tomu budete potrebovať prihlasovacie údaje do internet bankingu vašej banky. V tomto kroku vás chceme ubezpečiť, že prihlasovacie údaje neuchovávame. Tie vidíte iba vy. Nakoľko sme platobná inštitúcia s licenciou v 30 európskych krajinách, vedzte, že ste v maximálnom bezpečí. Jedným klikom si vyberiete vašu banku, ktorú chcete používať na prijímanie platieb v Merchant aplikácii. Bezpečne vás presmerujeme do banky. Na prepojenie Everyfinu s účtom potrebujeme prihlasovacie údaje do banky. V prípade Slovenskej sporiteľne ide o prihlasovacie meno alebo alias, ktorý používate do internet bankingu. Po vyplnení môžeme stlačiť prihlásiť sa. Ak bolo prihlásenie vyhodnotené ako bezpečné, uvidíme nasledujúcu obrazovku. Potvrdíme tlačidlom pokračovať a počkáme na presmerovanie k udeľovaniu prístupov pre Everyfin. Merchant aplikácia je vytvorená spoločnosťou Everyfin. Preto udeľujeme v banke prístup Everyfinu, pod ktorý Everyfin Merchant aplikácia spadá. Ďalej je to napríklad aj Everyfin Wallet, ktorá je digitálna peňaženka, ktorú budú používať vaši zákazníci. Pri Slovenskej sporiteľni udelíme prístup k nášmu účtu v dolnej časti obrazovky v poli Vaše účty George. Stlačíme najprv Povoliť pod názvom nášho účtu a následne ďalej. Posunuli sme sa k finálnemu potvrdeniu prístupu. V texte si môžeme všimnúť, že prístup udeľujeme na 180 dní. Po uplynutí tejto doby vás aplikácia Everyfin Merchant vyzve na opätovné prihlásenie do banky. Stlačíme tlačidlo Potvrdiť a naša požiadavka bola potvrdená. Následne sa automaticky dostaneme späť do Merchant aplikácie. Podľa našich bankových údajov aplikácia mohla predvyplniť základné údaje. Skontrolujeme, či sú správne. Ak sa nezhodujú, zmeníme ich a stlačíme Pokračovať. V prípade, ak by sme mali v jednej banke vedených viacero účtov, v tomto kroku by sme vybrali účet, ktorý chceme používať ako predvolený. V našom prípade máme pripojený účet len jeden, vyberieme ho a opäť môžeme pokračovať. A máme hotovo. Úspešne sme pridali bankový účet a môžeme začať naplno používať Merchant aplikáciu. Dúfame, že vám video pomohlo. Pozrite si aj naše ďalšie videá, ktoré vám pomôžu dostať maximum z Everyfin Merchant aplikácie. A ja už idem pokračovať s vyplňaním produktového katalógu.